Dňa 26. novembra bol nahlásený podnet na mesto Holíč, že boli zničené 3 stromčeky. Tieto stromy sú vysadené pozdĺž cyklotrasy, ktorá spája Holíč s Kopčanmi a boli vybudované v rámci projektu Interact. Je smutné, že cyklotrasa, ktorá je čerstvo vybudovaná a bola otvorená tento rok a pri nej sa nachádza ale týchto stromčekov, už bola zničená. Tieto 3 stromčeky, ktoré boli zlomené, sú v hodnote 400 eur a túto škodu bude musieť vandal aj nahradiť.